Carolina získala po 20 rokoch druhý Stanley Cup a Oliver Okuliar podpísal zmluvu s Pittsburghom Penguins. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. Hokejisti týmu Carolina Hurricanes oslavujú druhý Stanley Cup v histórii klubu. V zápase číslo 6 v nemeckej T-Mobile aréne v nedeľu večer zverenci trénera Roda Brindamora zvíťazili 3-0. Treťou výhrou otočili vývoj finálovej série, ktorej prehrávali 0-1 a 1-2 na konečných 4-2 a nadviazali na triumf z roku 2006, keď až v 7 zápasoch dolali Edmonton Oilers. Prvýkrát v tohtoročnej finálovej sérii neskoroval kapitán víťazov Jordan Staal, ale napriek tomu získal Conn Smythe Trophy určenú pre najužitočnejšieho hráča playoff. Vo veku 37 rokov sa stal najstarším víťazom prestížnej trofeje. V 19 dueloch vo vyraďovacích bojoch zaznamenal 12 bodov vďaka 8 gólom a 4 prihrávkam. Prišiel náš čas. Odmietli sme možnosť nechať sa o to obrať, vyhlásil tréner Caroliny Brind'Amour. Tomu sa po 20 rokoch uzavrel kruh po tom, čo sa mu podarilo ako trénerovi vyhrať Stanley Cup s rovnakým tímom, s ktorým ho vyhral aj ako kapitán tímu. O góly čerstvých šampiónov sa pri ich poslednom kroku k uzavretiu série postarali Taylor Hall, Jackson Blake a Nikolaj Ehlers, ktorý v závere završil výsledok gólom do prázdnej bránky. Ešte nikdy som pred zápasom nebol taký nervózny. Je to skrátka neuveriteľné, uviedol Blake. Takto pomôcť nášmu tímu k výhre pre mňa veľa znamená, rovnako ako pre týchto chlapcov. Každý deň tvrdo pracujem práve pre nich. Je to naozaj výnimočné. Brankár Brandon Bussi premenil aj svoj tretí štart za Hurricanes na víťazstvo. Vďaka 22 zákrokom ho ozdobil čistým kontom a bol vyhlásený za prvú hviezdu zápasu. Aby som bol úprimný, tak sa teraz cítim trochu otupený, priznal Bussi. Som si však istý, že v určitom okamihu si to všetko uvedomím, ale zatiaľ sa to nestalo. Samozrejme, že si to budem už navždy pamätať. Na strane domácich brankár Carter Hart zaznamenal 20 zákrokov. 3 strely na bránku nepremenil útočník Tomáš Hertl, jediný český zástupca vo finále Stanley Cupu. Je to skrátka úžasné. Skvelá bitka, skvelý pocit. Bolo tam veľa individuálnych príspevkov a snahy udržať puk mimo našej bránky. Na všetkých chlapcov som veľmi hrdý. Vyjadril svoje nadšenie kapitán Jordan Staal. Som rád, že som tu ostal. Poznamenal Staal, ktorému sa podarilo získať Stanleyho pohár už v roku 2009 s Pittsburghom Penguins. Veril som kultúre tohto tímu. Veril som tomu, čo sme sa v Caroline snažili vybudovať. Je to úžasný pocit, že sa nám podarilo vybudovať niečo také a potom všetko završiť týmto spôsobom. Je to splnený sen. Aj my sme dnes odohrali niekoľko dobrých minút, ale nenašli sme cestu k úspechu. Na rozdiel od nich. Ako som vždy hovoril, táto liga je o tom, komu sa podarí nájsť cestu. Všetky zápasy boli poriadne tesné. Treba si nájsť cestu. Oni to dnes večer dokázali a porazili nás. Vyjadril sa tréner Vegas John Tortorella. Keď sa dostanú k svojej hre a držia sa jej, tak sú naozaj dobrý tím. Potom sú ťažko poraziteľní. Čo ste mohli vidieť? Uznanlivo povedal na adresu supera domáci obranca Brayden McNabb. Slovenský hokejový útočník Oliver Okuliar podpísal ročný dvojcestný kontrakt s Pittsburghom Penguins. V prípade, že sa prebojuje do prvého tímu tučňakov, bude jeho plat vo výške 850 000 ročne. Penguins nedávno získali práva na Okuliara výmenou z Floridy. Okuliar sa stal súčasťou organizácie Pantherov v apríli 2024, keď s vedením klubu podpísal ročný kontrakt. Následnú sezónu 2024-2025 strávil vo farmárskej súťaži AHL, ktorej sa v drese Sherwood Checkers prezentoval 49 bodmi. V lete 2025 sa rozhodol pre návrat do Európy a v drese Skellefteå AIK sa stal majstrom Švédska. V tomto klube mal pôvodne pokračovať aj v sezóne 2026-2027, no kontrakt s Pittsburghom zrejme vráti Okuliara do boja o NHL. V uplynulom ročníku 2025-2026 reprezentoval Slovensko na zimných olympijských hrách v Miláne a aj na majstrovstvách sveta vo Švajčiarsku.
prípade, že bude pôsobiť na farme, bude poberať plat $350,000. Nový kontrakt mu zároveň garantuje $425,000. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.